Ahojte, tu je Jana z mojich dobrôd. Dnes vám ukážem, ako si pripravíte takúto jednu úžasnú pizzu. Poďme sa teda pozrieť ako na to. Samozrejme, k príprave patrí aj pizzové cesto, ktoré zvládne aj úplný začiatočník. Stačí, ak si pozrite môj blog o pici, kde nájdete všetky podrobnosti. Okrem cesta si pripravíme aj pizzové prísady. V tejto pici hlavnú úlohu hrajú šampiňóny, ktoré si pred samotným pečením pizze predsmažíme. Potom si už len z pizzového cestička vytvarujeme pizzu, na ktorú postupne prikladáme suroviny. Olivový olej, bazalku, šampiňóny, strúhaný tvrdý syr a mozzarella. Pizzu upečieme veľmi rýchlo a ľahučko na pizza kamene alebo pizza oceli. Upečenú pizzu potrieme sem tam olivovým olejom s pretlačeným cesnakom, pridáme sušenú šunku, syr a ozdobíme bazalkou. Mňam. A hneď sme sa preniesli do Milána, odkiaľ táto pizza pochádza.